Jarka bude v poriadku. Ja som jej to slúbil. Aha. Ale čo ak zdravá už nikdy úplne nebudem, čo? Čo ak bude ten nádor zhubný? Pozor! Preboha! Pán doktor! Pán doktor, žijete? Žena 75 rokov, v plnej rýchlosti do nej narazila elektrická kolobežka. Bombola na tej kolobežke. Doktor Galán. Budeme jak starý, pani milosrdný. Doteraz som sa o Hanu až tak nebál. Ty fakt potrebuješ terapiu. Niekedy by som jej za to najradšej. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.